milí učitelia, dovolte, aby sme my, vaši žiaci, vám zablahožali dňu učiteľov. Úprimne vám prajeme rešpekt, trpezlivosť a osobné šťastie. Nech je vo vašich zásluhách veľa jeničiek a zlatých medailí a nech je vo vašom živote veľa krásnych dní. Šťastný deň učiteľom. Úprimne vám ďakujeme za to, že vykonávate túto čestnú a náročnú prácu. Ďakujeme vám za naše vedomosti a za naše budúce úspechy. Vaše slova navždy ostanú v našich myšlienkach a vaša láskavosť v našich srdciach. Za nás žiakov našej školy môžem úprimne povedať, že ste učitelia, ktorí napriek všetkému považujete za radosť učiť nás, podieliť sa o svoje skúsenosti a dať nám zaujímavé a užitočné hodiny plné poznatkov. Šťastný deň učiteľov! Thank you.